Tuto je zápisnica generálnej prokuratúry. Uvediem vám v nej v krátkosti aspoň čo tam je. Incident, ktorý sa mal stať, o ktorom viete, sa stal 8. mája 2015 v Bratislave na Hniezdoslavovom námestí pred Leklabom a hotelom Carlton. Celý incident, tak ako to opísal nielen jeden svedok, ale viacerý, trval takmer pol hodiny. Opitý Danko už v Leklabe napadol priateľku Alexandru za to, že táto mala objať svojho bývalého priateľa a dať mu pusu. Potom sa presunuli pred reštauráciu Corso v Carltone, kde ju fyzicky napadol a tak ako uvádza svedok, zbil ju ako koňa. Slečna plakala, on ju ťahal do taxíka, ona s ním nechcela ísť, žiaden taxikár ich nechcel zobrať. Ak neviete, o ktorú pani sa jedná, ide pani, ktorá momentálne pracuje ako vedúca, myslím, dvoch oddelení v banke. Otázka je, či toto miesto dostalo ako držhubné, aby o tomto incidente nikomu nepovedala. Môžem povedať, že táto pani nie je jediná, ktorá dostala od tohto pána bitku. Podľa materiálu, ktorý mi pristal na stole, sa Andrej Danko prejavoval ako osoba so sklonmi k násiliu z minulosti, keď mal napadnúť aj asistentku generálneho riaditeľa SBS-ky dynastii, ktorá odmietla jeho sexuálne návrhy. Ďalšia pani bola priateľka pána Milana Nutu, ktorý mu poslal odkaz, ktorý vám prečítam. Potom dojdeme aj k tomu hlavnému, ale ja to chcem takto zosumarizovať, aby ste mali to počutie pokope. Milan Nuta píše: Danko rád uráža a ponižuje ženy. Mojej priateľke sa tiež pred rokmi vyhrážal v Revúcej, preto mám pre neho odkaz. Ak pán Danko má gule, nech sa postaví nejako chlap chlapovi. Bol by som rád, keby sa mu tento odkaz dostal do jeho zasraných uší. Ďalšia pani píše: a táto ho zrejme vie podstatne viac ako tieto ostatní. Neprajem nikomu nič zlé, len to, čo si zaslúži. Tak, ako sa zachoval voči mne, použil ma, keď sme mali 2,8%, postavil ma na nohy a keď to prešlo cez 7%, začal sa chovať ako zmyslov zbavený. Dostal bývalú spolužiačku deň po operácii pod výhražkami k aplikácii s nálepkou SRS, vyhodil ju na ulicu. Ja som si tejto pani písal, ona zatiaľ nechceluje svoje meno, ale myslím si, že orgány činné v trestnom konaní si ju dajú vypočuť. A doslova píše: skutočne nechcem prežívať znova to, všetko okrem toho pán Danko ma očierňuje dodnes a ja ako žena samoživiteľka chcem mať od jeho pokoj. Tu mi píše, že aby som bol opatrný, to neviem. Spoluprácu s ním som bola dohnaná riešiť za účasti advokáta a mail o mojom ukončení členstva bol adresovaný 6 členom predsedníctva. Okrem rôznych informácií obsahovala informáciu
že všetky potrebné dáta, a to je dôležitá informácia, slúžiace na ochranu mojej osoby, sú v niektorých renomovaných kanceláriách, preto mi ako tak dáva pokoj. K veci pánovi Dankovi a pani Alexandre. Všetci sa čakáte, že vám tu pustím video. Ja som dneska hovoril s prokurátorom vyše hodinu a pol. Dal som mu tam nahrávku a môžem vám pustiť dnes výpoveď svedka. Je to myslím 7 minútová, dúfam, že to pôjde. Sami si ju vypočujte a ja vám ju potom aj dám rozmnoženú na CD-čku aj s ostatnými materiálmi, ktoré na CD-čku sú. Lebo on tak nazval sa, že ja neviem to, ale to by ste vy mohli tam investovať v klube, pretože dneska ich všetci pilotári, všetci by rovnakí, čo tam boli z toho klubu, ja sa mi nevidel prikázal z toho klubu, ale ja som tam bol skoro blízko toho klubu, ale oni už posunuli tam pri hotelke. Jak je tam to niekde kasíno. Áno, áno. Ja som počul a videl takto ďaleko, že takto, jak vidíte z tej strany, mám akože nejaká fortička, nejaká bytka, ale ja som to neregistroval. A to bolo kde? Akože pred tým klubom ešte, alebo pred Karotonom? No, pred Karotonom. Museli začať ešte v klube vnútri. Aha. Určite to muselo začať, lebo potom jeden tam čo bol, on povedal, že hovorím, kvôli čomu ten tvoj byl, že kvôli tomu, že ona objímala bývalého frajera, alebo dala mu kúsok, neviem či. Ako to vznikol ten konflikt. Podľa jeho, to neviem, čo to dá. Jasné. Ale ja som to videl takto z diaľky, ale neregistroval som, čo to je. Potom bola to, že nejaká fotička na toto hore. Ja som bol, že s jedným človekom. On tam bol blízko mňa, keď sa to všetko stalo. Keď som prišiel tam, akože vlastne po tej pred tým kasínom, ja neviem, koľko tam je metrov, oni už išli donútra. A preto ty si mi hovoril, že keby si to videl, že neviem, či sa dostal, tak akože bolo to diálne, že nezavítne, že šoka bytko, že on mladil ženu stračku a koľko. Dobre, že nejakým časom som takým oblečený, slušný oblečený, že on stračne niečo sa stalo. A srazu za nejakých 10 minút oni išli von z toho režimu. To vy ste stále boli vonku? Počúvajte, je teraz taká reč, keď to proces. Ako? No napravo to. Zvonili to také veci, no, to je korza. To je korza. To je skupno veci. Áno, viem. Oni išli von z toho režimu a išli sem. To je ten áno. Potom, keď išli z toho režimu, akože ona nechcela ísť, ona čakala hore a až potom som zašiel na robotu, ešte tam boli taxikári, ešte tam neboli ten človek, že... Ale to tam pri tých hodinách, hej? Akože pri tých hodinách? Pri tých hodinách. A ona potom nechcela ísť s ním, on je ťahala do taxíka, nechcela ísť taxíke dobrať, nechcela ísť dobrať.
taxikári spolu nechceli zobrať. Keď my sme išli teraz, pýtať niekedy taxikárov, že oni vedia o tom, že sú tí písni, taxikárov, že vidíme písni, oni vedia, oni by vám povedali presne, že a potom ešte boli cíbili, tak my nevieme, kto to boli. Približili sa, akože chceli pomôcť a dodneska nevieme, kto to boli. Potom som išiel ja som išiel do Olympiku, 6 mesíc tak niečo, ja poznám tam všetkých ľudí. A hovorím, že sa stalo, že vyrobili sme preč, ale to zase tu oblieka pravá armáda, kde sa Tak to sem. Ja to môžete pomôcť ešte nejaký, čakaj, oni si dojú. Stavilo. Musím dať. Však keď je pekne tam vidieť na ľudí. Áno, určite. No. Tak bude fixovať, už vidíte, že... To sa nebude dneska. Dneska nemám šancu. Tak zajtra si pobeháme a skúsime aj tých taxikárov, ale oni si tam väčšinou večer. Alebo skúsim ísť do toho Olympiku. Dneska večer tam. Dneska mám vystúpenie v Redute, takže môžem po 11. aj tak si budem brať taxi. Dneska tancujem v Redute, takže sa môžem len sa opýtam, kde tam Ondro, áno. A oni potom išli do Olympiku. A vy ste ešte... Ja som bol na Vensku. V Olympiku? V Black Club? Aha, ja som. Jak som išiel, videl som, že jak som krásal do toho, už som sa nevedel, to bolo počuť. Že sa hádali. Jak som bol na Vensku, potom som išiel, už boli končili a išli do toho. Ale človek, ktorý bol so mnou, to bol na blízko, všetko videl. A to ste sa pýtali, že čo sa stalo? Že videl si, čo sa stalo, niečo sa videl. Skončil nejaký. Ale vy ste tedy nevedeli ešte, že kto to je? Ne. Ja som až potom, keď mi povedal, ja som ani nevšímal, to si zozoril. To ja poznám jeho, ale som neregistroval. Nejakí ľudia sa tam v meste sa furt bijú, keď to sú ja to neregistrujem už. Akože som tam stále tak videl. Dobre, takže potom vlastne oni išli do toho Olympiku. Išli za Olympiku a za 10 minút vyrobili gól. Tam robili všetko. Aha. No, vyrobili gól a potom oni kráčali v tom proste. Furt tam akože, furt sa ťahala, furt ona porkala, nechcela ísť, ťahal. Proste to trvalo nejaké 20-30 minút. Aha, to je to... Aj pol hodinu možno, lebo taxikári nechceli ísť zobrať. Aha. A keď išli nejakí taxikári, oni vyhodili, že nechceme vás zobrať. Lebo on videl tú vládu, tak preto oni videli, že... A vy ste to natáčali, kedy tam potom vonku pri tých taxikárov? Dobre, toto je krátke. Ja vám dám na CD-čkách kompletnú nahrávku aj s ďalším materiálom. Na prokuratúre som dnes, respektíve vyzval prokurátor, aby som odozdal všetky veci, ktoré mám. Na to som mu odpovedal. Na záver chcem uviesť, že nevylučujem, že sa mi dostane do rúk celé video z incidentu. V prípade, že sa tak stane, okamžite ho posuniem orgánu činným v trestnom konaní, ako aj ďalší dôkazový materiál, ktorý v terajšej dobe si overujem, v ktorom ide o to, že pani Juhasová nemala byť jediná, ktorú pán Danko fyzicky napadol.